Nikola Komorová túži byť playmate. Modelka, ktorá sa nehanbí ukázať, čo sa v nej skrýva. Nebudem sa na nič hrať, v podstate sa ani nemám na čo. Určite mi ide o tie peniaze. Ja budem víťazka. Postaví na farme všetkých do pozoru. Farma od 4. marca na Markíze. Bude to drsné.